Čaute ľudia, dneska sme tu ďalšieho videa so Chrisom a s frajerom. A dneska budeme natáčať jaký challenge? Strč hovno do huby. Je to sranda, neviem čo to je, on s tým prišiel, zaklopal mi na dvere. Ideme natáčať hovno strč mi do huby. Prišiel, tak ideme to dneska natáčať. Tak to začína. Tento challenge bude o tom, že napríklad ja zoberiem nejakú vec a strčím mu to do huby a on musí zistiť, že čo to je za vec. Takže... Môžeme začať? Kto začína? Ty alebo ja? Môžeme začať. Ty alebo ja. Ale šatku nám treba. No tu poď, tak sa daj. Ja dám šatku. Sú čisté. Dobre, ja si ich budem držať. Ešte mi to daj, to musím mať vždycky. Dobre, nič mi to. Ty. Je to niečo plastové. Dá sa autíčko? Ne. Prehráva to hudbu. Jak sa to volá? MP3. Áno. Jo. A zapol sa to. Vec, ty si to zapal. No a? Plus nejakú hudbu. A to na sluchátka ide. Dobre, no poď. Ja musím dať čo ochutnávať, to bude hrozne dnes. Tak čo mu dáme? Otvor sa. Fikša. Hej. Môžem tu vycharchnúť? No však to máš... Ofejska. Prevodni to. Tu máš vodu. Vieš, čo to je? Fixa. Fixa. Ale otvorená. No veď ja viem. Ucítil som to hneď. Môžem dávať? Čakaj. Daj. Čak. Hej, Vankuši, budeme ho motávať okolo hlavy. Nič nevidím. Zaši. Magnet! Hej. To je ľahké. Zavri ústa. Zavri ústa. Nemám ich otvoriť? Už. Ešte to ide tak do očí blbo. To chceš Vankuš na oči? No. To bude príjemná chuť. Otvor sa. Ugaš? A ešte raz otvor hubu. Vieš čo to je? Banán. Máš bez banán. Si mi ho buchala. Ja ho asi zabijem. No dávaj si to na oči. No. Čo to je? Jaké? Čo? Jaké kladivo? Jablko. Tu máš, papaj si ho. Stoj. Som zvedavý, čo ma čaká. Otvor hubu! Ale
ťažké. Ty si prehol to moje meno. Tam je tvoje meno, aha, Václav. Kde si? Au. Aha, ty si sorry. No, Sviečka, otvorí. väčšie, viacej. Fuj! Sáčok so servitkami. Hej. Fuj. Čakaj si oči. No, posledná vec. Alkohol. Alkohol ústa. Dobre. Kik. No vidíš. Mňamka. Ešte ja? Mhm. Posledníky ja. Vypluj ten banán. Sú to paličky! Mhm. Sú to paličky. Hej. Ja som hluchý. No dobré. Takže... Tak myslím, že vás video bavilo. Keď vás bavilo, no to nezabudnite podporiť lajkom. A keď vás nebavilo, tak nemusíte to pozerať. No ale... Chcem vám niečo povedať. Na ďalšie video nevieme čo natáčať, alebo keď sa vám video páčilo, tak proste napíšte do komentov, akú radu, aký challenge by ste nám odporúčili. Takže pre dnešok to bolo všetko. Ja sa idem napiť. Čauky! Tak čau!